Američanov. Jak mi do izby cez okienko pečie slnko. Mám tam asi 40 stupňov. A čuduješ sa, keď bývaš v plechovom karaváne? No a? Niečo ti vadí? Asi to, že som sa nenarodil v centre, ako túto princeznička. Ale vieš čo, každý normálny človek by sa odtiaľ hneď vysťahoval tam, kde bývaš, však to sa nedá, ty kokos, a nebýval tam, kde bývaš, však to sa nedá, ne, ty kokos? Aha, tak autovrakovisko ti asi nie je dosť nobel, čo? A čo už môže byť také zaujímavé v spoločnosti hrdzavých aut, čo? Zaujímavé? Cica, tam je srandy, že si jej toľko pokope ani len nevidela. Na srandu je u nás teraz v lete taká sezóna, že môžem vybrať vstupné, chápeš? Ja a moja banda, to je samá sranda. Srandy máme za kopec, rozopni si poklopec, chápeš? Nechápem, ako tie vaše sedlacké, robožské, buranské vtipy, ktorí si rozprávate a zababraní o dole a nepochopí ani... A vôbec, a 10 si určite balíte do novín. No a? Však keď neviem čítať, tak nech to je aspoň na niečo dobré, nie? Ale toto. Ako som povedal, že na srandu je sezóna a ty nás dojdeš pozrieť a bude povinná zábava. Okolo polovice kalendárneho roka sa pravidelne pália všetky ojazdené zimné pneumatiky. Čo? Však to je zakázané. Tak nám to dojde zakázať, ty. Ale až okolo 10. To už máme tak zničené plúca a popolček po koške, že sa hráme na vojnu svetov. No, čo? Vojna svetov. To je jediné, čo sa u nás číta. Lebo to vyšlo ako komiks. Music One Beach Weekend.